Dobrý deň, vážení televízni diváci, v dnešnej šálke kávy vítam bývalého federálneho hokejového rozhodcu Petra Peterčaka. Dobrý deň. Dobrý deň. 18. januára došlo na zimnom štadióne v Čanik smutnej udalosti k úniku oxidu uholnatého a vy ste práve boli na ľade a pískali ste zápas. Kým sa dostaneme k tejto udalosti, povedzme si, že vy ste ešte pred niekoľkými desiatkami rokov pískali Jagrovi Debit vo Federálnej lige nakladne. Ako si spomínate na ten duel a čo hovoríte na to, že z Jagra vyrástla taká hokejová hviezda. Javil sa už vtedy na tom prvom zápase, že z neho vyrastie hokejista svetového mena? Tak, tak to teda nie. Ja som sa to dozvedel od, od starších hráčov, že nastúpi nejaký mladý, prvýkrát, 16 ročný alebo 16 a pol mal. A bral som ho ako každého iného hráča. Sem tam som si ho všimol, že má šikovné pohyby, že mu to myslí a to bolo všetko. Ako ste sa vy dostali k hokeju? K rozhodovaniu myslíte. Tak som sa dostal, že s hokejom som skončil vo svojich 26 rokoch. Mal som ťažký úraz, zlomenin, trojnásobnú zlomeninu pravého zápestia. Keď sa to doliečilo, spúšal som ešte, ale už to nešlo. Nejako som si nevedel predstaviť život bez hokeja. Rozmýšľal som, čo by som robil, trénera alebo snáď aj rozhodcu. Ani už nepamätám, kto ma prehovoril na rozhodcu. Bol seminár krajský, tak som sa tam prihlásil absolvoval som a hneď som začal aj pískať krajské súťaže. Dostať sa do federálnej ligy, kde ste vlastne pokračovali v svojej kariére, nebolo jednoduché, pretože predsa hrali tam dve mústva Slovan Košice, rozhodcovia boli väčšinou z Česka, nehovoriac o bratislavských rozhodcoch. Bolo náročné sa presadiť v tejto konkurencii košickému rozhodcovi? Bolo to veľmi náročné. Potom krajskom seminári a potom ročnom pôsobení v kraji som i hneď šiel na slovenský seminár do Bratislavy. Tam som obstál, i hneď som postúpil, čo nie je zvykom, aj viacerí sme vtedy postúpili, aj s Ferkom Mišinským. Sme sa dostali na Čiaru, na prvú ligu. Tam, tam nám to išlo celkom dobre, ako na tú prvú sezónu. Lenže pán Bucela bývalý predseda Komisie rozhodcov povedal na konci sezóny, že ja musím byť hlavný rozhodca. Mám na tú postavu, e, korčuliarské schopnosti. No, neveľmi sa mi chcelo, lebo musel som sa vrátiť e, z najvyššej slovenskej súťaže naspäť do dorastenskej súťaže ako hlavný. No ale, budíš, s tým som tam šiel, že budem perspektívny kandidát na federálnu ligu. Keď sa povie federálna liga, ktoré mužstva sa vám najťažšie pískali? Ktoré mužstva sa mi najťažšie pískali? Och, musím hlboko... To sa vám vybavia Sia... nejaké spomienky Siahania, na konkrétne nejaká... mená hráčov? Najťažšie sa, najťažšie sa pískala Dukla Jihlava, Sparta Praha? Viete čo, ja som Spartu veľmi rád pískal, lebo mám rád uh, tento štýl hokeja, aký, ak, aký, Sparta hrala. Tvrdý, tvrdý hokej a môžem, dovolím si tvrdiť, že čistý. Takže tu Spartu som mal rád. Veľmi dobre sa pískalo v Vítkoviciach, v Brne, v Litvinove som veľmi rád pískal na Sparte, v Plzni, v Budejoviciach. Už Nebolo to také dobre na tom Slovane. Ja som bol východniar, takže asi, asi ma tam nemali v láske. Tu a na bazu vo Federálnej lige trošku preskočme a poďme k AHL-ke, hokejová liga. Tá je na východe Slovenska, respektíve v Košiciach tretím rokom. Ktoré mužstva tam hrajú a ako vlastne vznikla tá myšlienka amatérskej hokejovej ligy? Viete, bolo to tak. Otváral sa zimný štadión a traja nadšenci na čele s pánom Petrom Kováčom sa pustili do toho, že založia amatérskú hokejovú ligu. Podarilo sa, už ani nepamätám, myslím, že 12 musím v prvej sezóne zohnať z okolia, okolia Čane. Dve košické mústva sú tam zo dve mústva Strstené pri Hornáde, Sokoľany, Haniska. V Čane sú štyri mústva, čo je chváli, chváli, chválihodné. No a začalo to, to nebola to jednoduchá záležitosť, aj napriek tomu, že mám skúsenosti môžem, dovolím si tvrdiť, že veľké. Hráči dovtedy nehrali zápasy riadené rozhodcami, všetko si predstavovali nejak ináč, že im tam na tom rade nemôže niekto rozkazovať, respektíve ukladať tresty a vylúčovať. My sme boli aj na vyhodnotení minulého ročníka práve tej AHL-ky. Osobne sme sa rozprávali s niektorými hráčmi, takže sme videli vlastne ten entuziasmus týchto hráčov, pretože dá sa povedať, sú tam aj mladí medzi nimi, ale sú tam aj hráči, ktorí už prekročili ten ideálny hokejový vek. No práve, práve to je v tom, že Hrajú tam hráči aj 17-roční a hrajú aj starší ako 50. Takže tam, ako rozhodca, som musel mať oči na stopkách a ne, nedalo sa niečo prehliadnúť, lebo potom títo hráči, ktorí necítia nejak až takú zodpovednosť k tomu mužstvu, ako je to u profesionálnych hráčov, takže stále som ten opasok musel priťahovať viacej a viacej. A dnes dovolím si tvrdiť, že tí hráči e, ma rešpektujú, ja rešpektujem ich a pomáhame si navzájom. Práve tieto mužstva z AHL sa zúčastnili v strede januára na zimnom štadióne v Čani. Hm turnaj o pohár starostu. A práve v nedelu došlo, došlo k tej udalosti, ktorú sme spomínali, k úniku oxidu uholnatého. Vy ste prakticky pískal takmer všetky zápasy a práve vy ste bol prvý, ktorý začal pociťovať tie nevoľnosti. Ako si spomínate na tie minúty, kedy vlastne ste ani nedopískali stretnutie a ešte s pomocou ste sa dostali na striedačku? Už v prvom zápase sa sem tam mi začala točiť hlava, ale ono, to sa mi točila aj, aj, keď spätne sa na to pozerám, aj dva roky dozadu. Môžem povedať, že napríklad minulú sezónu som odpísal 149 zápasov, aspoň 130 sa mi tá hlava točila. Takže ste ale tomu nikdy nepripisovali som... nejakú vážnosť? Nikdy som nepripisoval nejakú vážnosť. Myslel som si, že trebárs je to dehydratáciou alebo snáď vekom, aj napriek tomu, že moja trénovanosť je, dovolím si tvrdiť, na dobrej úrovni. 36 osôb skončilo s bolestiami hlavy, s vracaním triažkov. boli tam znaky intoxikácie, skončili v nemocniciach, všetci boli, bolo hospitalizovaných 11 osôb, medzi nimi aj vy. Liečebné procedúry v hyperbarickej komore samozrejme boli nasadené, ale nie každému robili dobre. To bol aj váš prípad. Áno, to bol aj môj prípad. Keď nás priniesli do šace, sanitky nás tam privážali. Milo som bol prekvapený obrovskou pripravenosťou lekárov a sestričiek. Na tom príjme bolo aspoň, aspoň 15 lekárov aj sestričiek ktorí sa naschopili i hneď potom ma odviezli na voziku do hyperbarickej komory ale čo sa týka mňa mne táto hyperbarická komora po dvoch minútach začala robiť veľmi zle veľké tlaky som mal na uši a na hlavu a nedokázal som, nedokázal som vydržať tieto tlaky na druhý deň som sa musel podrobiť menšej operácii uší operácie uši. A na ďalší deň som išiel prvýkrát, akože prvýkrát do hyperbarickej komory, ktorá bola bez problémov. Potom som absolvoval až 4 sedenia v hyperbarickej komore a už znovu štvrtýkrát mi to nerobilo najlepšie znovu sa vytvárali veľké tlaky na hlavu, ale nejak som to zniesol. 200 ľudí evakuovali zo zimného štadióna. O tom, aká bola vážna situácia, svedčí aj fakt, že prišiel minister zdravotníctva William Čislák. Pracovníci z kontrolného chemického laboratória civilnej ochrany z Jasova namerali vysokú koncentráciu oxidu uholnatého. Tá situácia bola mimoriadne závažná. Policajti, sanitky, záchranári, hasiči. Ako vy s odstupom času hodnotíte tú činnosť všetkých tých záchranných zložiek? Tak môžem povedať, že činnosť týchto zložiek bola fantastická. Už po príchode hasičov, ktorých e, volal môj kolega, e, bolo jasné, že tam niečo nie je v poriadku. E, ja, som sa, ja som práve skončil sprchovanie, no, na to vôbec nepamätám, ako sa otvorili dvere do rozhodcovskej kabiny a v maskách e, prišli hasiči, tlmeným hlasom hovorili, aby sme rýchlo opustili e, tieto merače im svietili a veľmi silno pípali. E, môžem povedať, že namerali, namerali na ľadovej ploche najväčšiu koncentráciu oxidu uhlnatého 510 a povolené je do 50. Treba povedať, že zimný štadión v je už v plnej prevádzke. Vy už ste odpískali aj niekoľko zápasov. Kedy vás najbližšie môžeme vidieť na niektorom stretnutí v pruhovanom drese, povedzme niekomu z mustiev ahl pískať? Včera som pískal, dneska budem zase pískať. Víkendy sú stále obsadené, teraz treba dohnať tieto dva alebo tri týždne, čo sa nehralo. Vy ste spomínali, že minulý rok ste odpískali takmer 150 zápasov, tak ja vám držím palca, aby ste sa aj v tejto sezóne k tomuto číslu priblížili. Ešte raz ďakujem za návštevu štúdiu, dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. Vám vážení televizní diváci, ďakujem za pozornosť a v Šalke kávy sa uvidíme opäť v piatok.